প্রতি ইয়াদের মধ্যে একটা প্রস্তাববাদ আর সমাজকে মন্ত্রী করবে।
veľmi rád, že práve ja mám tú česť privítať teraz natočný tento exponát. Táto mašinka sa nám tu predstavuje premiérovo. Je to stroj po čerstvo vykonanej oprave. Prakticky nabieha po oprave svoje prvé kilometre. Oprava trvala asi 20 rokov. Bolo to veľmi náročné, ale partia chlapov z Hanisky pri Košiciach vykonala úžasnú prácu. Lokomotíva ešte v pôvodnej verzii pochádza z pera rakúskeho konštruktéra Karla Gelsdorfa, ktorý tieto lokomotívy projektoval pre rýchlikovú službu na horských rakúskych tratiach. Následne bola lokomotíva rekonštruovaná pridaním prehrievača pary z pôvodnej mokrej pary na prehriatu, čím sa zvýšil výkon a hospodárnosť stroja. Tieto lokomotívy boli veľmi obľúbené u personálu a vlastne vydržali v prevádzke až do úplného nenápadnej prevádzky. Ja len snad doplním, že všetky lokomotívy mávajú nejakú prezývku. Tomuto rušňam sa akože tá prezývka nedostala a všetci ju prezývajú iba dvojka, teda to konštrukčné označenie po tej prestavbe. Takže pôvodne rušeň určený na rýchlikovú vozku cez Alpy sa stal najspoľahlivejším rušňom v nákladnej doprave. Jeho výkon je zhruba 1400 koní. Stará generácia tie konie ešte prepočítavať na tie nové kilometry nevieme, ale je to zhruba 1030 km. Tlak v pokry je 13 atmosfér, v nových jednotkách 13 bar. Zaujímavosťou na tomto rušni je ten komín. Je to diesel. Nedovyšen tie lokomotívy s týmto komínom. Pôvodne mali padať diesel komín. A komín na rušni 434 2286, ktorý bol pôvodne, alebo má stále domovské depo v Prahe, som ja v roku 1983 aj so Šimom Valérom, ktorý tu bude jazdiť s iným rušňom, skladal kulické skúšky. Je to už hodne dávno. Zahodiť na tomto rušni rošt do dĺžky takmer 4 metre, pravý predný roh dalo neskutočnú námahu. Rušeň 310-433, známy pod prezývkou Maďarka, Kačena, alebo tento náš konkrétne prezývame Žovka. Je to prvý rušeň, ktorý vlastne začal históriu tohto železničného múzea s prevádzkovaním ešte v 80. rokoch. Je to rušeň určený pre lokálne trate maďarských kráľovských železníc, uhorských kráľovských železníc. Vyrobila ho lokomotívka v Budapešti v roku 1896. Má maximálnu povolenú rýchlosť 40 km za hodinu a na lokálnych tratiach zabezpečovali tieto mašiny prakticky všetku prevádzku, či už osobnú aj nákladnú. Chlapci, privítajme tak tých návštevníkov, že by ste ich zapískali pekne. Myslím, že nemá zmysel vás zaťažovať s podrobnými technickými údajmi, ako je priemer kolies, tlak pary. Tie výnimočné veci vám do pozornosti dám a tú ostatnú vašu zvedavosť, keď konkrétne
priatelia z depa Valašské Meziříčí nám priviezli lokomotívu radu 423.0, známu ako Veľký Bíček. Lokomotívy vyrábali za prvej Československej republiky v 20. rokoch československé lokomotívky. Ide o lokomotívy určené pre ľahšiu až stredne náročnú službu, taktiež univerzálnu, či už osobné alebo nákladné vlaky. Lokomotívy jazdievali na vedľajších tratiach, ich maximálna povolená rýchlosť je 50 km za hodinu. Výkon sú hovoril 750 koní. A prečo vlastne vznikol tento rušeň? Bolo to tým, že po vzniku ČSD bolo množstvo lokálnych tratí v súkromných rukách, súkromných majiteľov, kde premávalo veľké množstvo typov parných rušov, ktoré bolo potrebné udržiavať. Tak hlavne tento rušeň vznikol z toho pôvodu, aby sa zjednotil ten park, vyrovnalo sa celkovo 230 kusov. Ten rož, na ktorý háč uhlie, má zhruba 2 metre štvorcové, vlakpady v podpíle 13 barek. Chlapci, vy nám zapískate. To, čo vidíte za tým komínom, čo vystupuje tá para, ten taký skôr pary, to je výpust z párnej turbíny. Rušeň si takto pomocou párnej turbíny vyrába elektrický prúd. Vidíte, že rozsvietili aj tie lampy. No, samozrejme, každý sa pochváli s tými dymovými efektami. Tak klobúk dole, tak toto som nečakal. Chlapci, toto sa vám podarilo, fantázia. Tento efekt vzniká, keď doslova preplníte tie parné stroje a vyvinie ten parný stroj väčšiu silu, ako je schopné tá adhézia toho hnacieho kolesa udržať a dostanú sa kolesa do šmiku. Klobúk dole, chlapci. Ja najprv predbehnem kamaráta, zaiste si všimli, keď vchádzal alebo hýbal sa tento rušeň, tak z tých parných strojov dole vystupovala para. To nie je závada, parný stroj funguje tak, že vpúšťame do neho paru, lenže para, keď vstúpi do chladného priestoru, kondenzuje, preto sa narušne na parnom stroji rozjazdne pretvárajú tzv. kondenzačné roky. Teraz máme to potom buď to vidím, teda cvičí para, to je para z napájača. Teraz vlastne vidím ceste odvodňovacie. Tí, ktorí ste tu nám boli minulý rok, si možno pamätáte, že minulý rok nám práve priatelia z Maďarska priniesli
Tá para, čo vyfúkuje. Tá para, čo vyfúkuje pred tým komínom, je to výfuk z párneho kompresora. Lokomotíva, aby mohla brzdiť vlak, potrebuje vyrábať tlak vzduchu na priebežné brzdenie a výrobu tohoto vzduchu zabezpečujú kompresory poháňané parou. Priatelia z Českej republiky privážajú ďalší zo svojich pokladov. Mašina je tu medzi našimi strojmi unikátna, prezývame ju ventilovka z toho dôvodu, že na rozdiel od ostatných strojov, ktoré majú riešený prísun pary do valcov prostredníctvom tzv. Šupátok alebo posúvačov, má mašina na paru rozhod vstupné a výfukové ventily. Tieto rušne pôvodne rakúskej konštrukcie 378 zakúpili bývalé slovenské železnice v roku 1942 až 1944. Celkovo iba na Slovensku jazdilo 31 kusov, teda je to typicky slovenská lokomotíva. Pôvodné prevedenie pre slovenské železnice v čase druhej svetovej vojny bolo, že parojem a napájací dom bol spojený medzi nimi hranatý piesočník. Rovnako tieto originálne slovenské lokomotívy, ktoré boli zakúpené v počte 25 kusov, mali aj hnacie kolesá klasické lúčové, na rozdiel od týchto diskových. Potom v priebehu druhej svetovej vojny ešte medzi tieto pribudlo 6 starších lokomotív pôvodného Rakúska, ktoré sa dostali na Slovensku ako vojnová korisť a tie doplnili ich počty. Tento konkrétny stroj nie je originál. Tento náš stroj natočný nie je originál slovenský, ale bol kúpený z Nemecka až ako historické vozidlo. Ste mali možnosť počuť z toho komína taký štekavý zvuk, to je práve spôsobené tým ventilovým rozvodom, že umožňuje okamžité vypustenie pary. Pre nás je zaujímavý rušeň 431 014, je síce zachovaný v dezolátnom stave a zachoval sa len vďaka tomu, že rušeň, ventilovka 14 slovenská, na konci svojej kariéry alebo ešte pôsobenia si zahrala v jednom slovenskom filme o slovenskom národnom povstaní, kedy bola opancierovaná a zachovala sa pred Zvolenskou stanicou v pancierovom vlaku Štefánik alebo Hurban, už teraz neviem. Podarilo sa ten rušeň nahradiť a rušeň čaká na svoje sprevádzkovanie. Takže pôvodná slovenská lokomotíva 14 je síce v zbierkach muzeálnych, bohužiaľ zatiaľ ešte nie v prevádzkovom stave. Lokomotívu, ktorú nám teraz privážajú na točňu priatelia z Vrútok, vyrobili Škodové závody v roku 1936 ako súčasť 9-kusovej série rýchlikových lokomotív určených pre ťažkú rýchlikovú službu pod Tatrami. Preto pôvodne mali tieto lokomotívy svoje depo v Spišskej Novej Vsi. Potom, neskôr už po príchode modernejších lokomotív a elektrifikácii trate pod Tatrami prechádzali na menej dôležité úlohy a nakoniec v 60. rokoch ich posledné pôsobisko bolo práve tu v okolí, kedy jazdili s osobnými vlakmi z Bratislavy do Leopoldova. Akurát v tom čase už mali zmenený náter a jazdili v čiernej farbe. Veľkosť tých kolies je 1,83 m. Je to nádhera, keď sa zabalí do tej pelinky pod tými párnymi strojmi. Jeho najväčšia rýchlosť je 110 km za hodinu. Kolesa, ako som hovoril, majú priemer 1830 mm, takže
mamičky, oteckovia, deti, kto chcete mať pamätnú fotografiu pri týchto veľkých kolesách, máte možnosť sa odfotiť. Tento rušeň je trojpálcový, ako som hovoril, z vonkajšej strany párny stroj sprava zľava a v prostriedku medzi nimi je tretí párny stroj. Teraz ako mám tak stojí ten rušeň, tak vidíte aj z tej tretej od komína veľkej nápravy, teda hnacieho kolesa, pre výstredníkovú tyč, ktorá zabezpečuje rozvod pary pre vnútorný párny stroj. Rušne majú ohromne veľkú pec. Bolo namáhavé vykúriť vôbec a nahádzať do tohto rušňa uhlie. Boli vystrojené neskôr tým veľkým pomocníkom mechanickým prikladačom paliva na aute, že výkon. Sami dobre viete, že keď dáte lepšie palivo, že tam nedáte len ten benzín 95, ale dáte 100-oktánový, sa nám ten výkon zvýši. Na tom tendri máte možnosť si prečítať aj tú takú úvahu o tom, že teoreticky sa dá dosiahnuť s týmto rušňom výkonu 3000 koní. Duško nám zapíska, prosím ťa, pochváli sa. Párne rušne delíme na tendrovky a na rušne s prívesným tendrom. Tento zelený Anton si zásobu uhlia a vody na svoju potrebu, na výrobu pary vezie za sebou v tom zelenom tendri označenia 930. V tendri je zásoba 30 000 litrov vody a zhruba 12 až 15 tón uhlia. Takže zelený Anton. Je to majestátnosť sama, ako sa to tu na potichučky plazí. Tento rušeň má pojazd konštrukcie Mountain, teda 2D1. Položil základ rýchlikových lokomotív konštrukcie Škoda v bývalých československých štátnych dráh. Rušeň je vlastne nástupcom alebo pokračovaním doslova legendárnej konštrukcie Mikáda, teda rušňa, ktorý mal iba 3 hnacie kolá. Zachovali sa aj také lokomotívy v zbierkach múzea. Jednu tu už tiež dlhé roky na východnom sprevádzkovalo do prevádzkového stavu. Lokomotíva radu 475-1 bola vyrobená v roku 1951 ako súčasť veľkej, myslím, že asi 170 kusovej série lokomotív pre ČSD. Zelený Anton je typická rýchliková lokomotíva. Tu nám prichádza zástupca tzv. Univerzálnej konštrukcie, kedy je lokomotíva urobená vlastne ako taký medzityp medzi čisto rýchlikovými a čisto nákladnými strojmi. Lokomotíva má oproti rýchlikovému stroju menší priemer hnacích kolies, 1750 mm, má nižšiu povolenú rýchlosť, v tomto prípade je to 100 km za hodinu, čo je tiež presne na takom pomedzi medzi nákladnými a rýchlikovými strojmi. Lokomotívy naozaj slúžili v univerzálnej prevádzke, jazdili ako s rýchlikmi, tak s osobnými vlakmi, jazdili s nákladnými vlakmi, dokonca sa zapojili aj do hnutia ťažkotovážnikov v 50 rokoch, čo boli rušné vodiči, ktorí prekračovali normy a vozili ťažšie vlaky, ako bolo predpísané, v snahe
urýchliť alebo zlepšiť dopravu, ale skutočné výsledky boli úplne opačné. Najväčšia rýchlosť je 100 km za hodinu. Jedná sa to o konkrétne tento typ rušňa. Bol ako úplne prvý sériovo vybavený tým mechanickým prikladačom paliva, o ktorom som už tu nás spomínal. Je to taký papír strojom poháňaný šnek, ktorý dopravuje na rošt uhlie. Takisto to boli prvé rušne, ktoré boli posadené hlavníko, teda vôbec modernými prvkami, boli posadené komín myšná kiluša, teda politik výbuchový stojan z myšných kiluša, teda takisto umožňovala zvýšiť výkon celého kotla. Ako spomínal, bolo vyrobených týchto rušňov 147 kusov pre Československé štátne dráhy a zaujímavosťou je, že 25 kusov týchto rušňov bolo vyvezených aj do more. To, čo teraz počujete, práve beží pátny stroj prekladača, to také šup. Teraz ho zastavil, čiže pridal uhlie na rož a hneď to vidíte v tom komíne, ak sa to prejaví, priložil uhlie a hneď sa spáluje z toho uhlia dym a vypukuje sa do komín. Také by mi hovorili, že keď ide z komína čierny dym, že to tam ten kulič hádže čierne uhlie. Keď ide z komína hnedý dym, že tam hádže hnedé uhlie. A keď ide z komína biely dym, že kúri bielým uhlím. Neviem, či je to pravda, či si zo mňa robili srandu, ale naozaj od kvalite toho uhlia sa odvíjal aj výkon, aj teda to, čo ten rušeň dokázal odviesť. Čím výhrevnejšie uhlie, tým väčší výkon. Samozrejme, že to malo aj dopad iného spôsobu. Len pre zaujímavosť, počas plného výkonu toho rušňa na tej peci je teplota zhruba 1100 stupňov Celzia. To uhlie rozpálené úplne do biela. Čiže vy, keď tu vyjdete na rušeň a dovolia vám nakúpnúť do tej pece, vy tam vidíte len také malé červené plamienky, ktoré sa pri plnom výkone rušňa zmenia doslova na biely žiar a tá teplota tam stúpne zhruba na 1100 stupňov. Čím kvalitnejšie uhlie, tým vyššia teplota a o to viac trpia roštenice, alebo teda rošt, na ktorom horí to uhlie, a pri moc výkonnom čiernom uhlí dochádzalo doslova k prepalovaniu aj tej roštovej plochy. Kamarát, máš slovo, ide nám papagaj. Ešte dovol, aby som ťa doplnil, sú zase naopak známe aj také prípady, kedy bola lokomotíva vyzbrojená nekvalitným uhlím, že vlak jednoducho ostal stáť niekde na trati, pretože nemal paru. Tak. Lokomotíva, ktorú sme tu už teraz niekoľkokrát nazvali papagájom, je stroj určený hlavne pre osobnú prevádzku okolo veľkých miest. Veľký počet týchto lokomotív jazdil hlavne v okolí Prahy. Lokomotívy majú povolenú rýchlosť 100 km za hodinu, veľký výkon, ale sú stavané v senzorovom prevedení, čím sa urýchlili obraty v koncových staniciach, pretože lokomotívu nebolo potrebné otočiť na točný, ako to bolo potrebné v prípade lokomotívy s vlečným centrom. Lokomotíva je takisto ako zelený ako Trojval Solár. Takisto je vybavená mechanickým prikladačom paliva z výroby a takou zvláštnosťou, takým primátom týchto strojov je, že sú najvyššie. Prakticky úplne využívajú povolenú výšku stroja. Vy ste predstavili smer vpred a vzad.
sa to robilo mechanickým pákom, teda plochým závitom, čo bolo dosť namáhavá práca pre toho rušňovodiča, hlavne keď bol párny stroj pod tlakom. Rušne modernej konštrukcie už mali tzv. Servomotor, ktorý nastavoval pohyb rušňa dopredu alebo dozadu. Ten je práve umiestnený na druhej strane a chcel som preto vám otočiť ten rušeň, aby vám to ten rušňovodič predviezol v činnosti, ale myslím, že keď dojde... na mazutke už nie je. Ale keď vás to zaujíma, tak sa opýtate personálu a ten personál vám predvedia, ako funguje ten servomotor rozvodu. Áno, to je ten okuliarník. Tak im niečo, prosím ťa, o tom okuliarníku povedz. Tak ako ťapka alebo veľký Hektor, ktorého sme tu mali predtým, nahrádzal tie párne lokomotívy menších výkonov, a na vedľajších tratiach tieto lokomotívy práve zapríčinili koniec párnej prevádzky na hlavnejších tratiach, na rýchlíkoch a podobne. Lokomotíva radu 753, pôvodným starým označením T478-3, bola vyrábaná lokomotívka ČKD Praha začiatkom 70. rokov v počte, myslím, že 408 kusov. Boli to vlastne jedny z prvých lokomotív určených hlavne pre rýchlikovú službu. Lokomotíva má z tohoto dôvodu zariadenie na vykurovanie osobných vlakových parov, tzv. párny generátor, pretože staršie osobné vlaky bolo možné vykurovať týmto spôsobom. Lokomotíva má 12-valcový preplňovaný motor dole, priemer valcov 230 mm, výkon je nejaký asi 1500 koní. 1800 koní má tento výkon. Prenos výkonu je výzra elektrický, tak ako som spomínal, aj tu je jednosmerný generátor a vyrába prúd pre 4 trakčné motory. Z 8 závesiek to sú tieto tyčky. Na podvozku je to originálne riešenie ČKD, ktoré neskôr bolo nahradené gumokovovými stĺpikmi, ale myslím si, že toto riešenie bolo veľmi výhodné, lebo vždy natáčalo podvozky toho rušňa do rovného smeru a zabezpečovalo veľmi krútky z tohoto rušňa aj pri rýchlosti 100 km za hodinu. Je to už aj pre mňa takáto spomienka, práve s týmto typom rušňom som ako mladý chlapec taký začínal posledné vlaky. Hore na považe do Púchova. Pod označením 478.4. No a máme tu, deti kričia nohabka. Tak nám povedz o nohabke, prosím ťa. Ďalší klenot, ktorým sa prezentujú priatelia z Maďarska. Je to také zvláštne, pretože lokomotíva k nám prišla z Maďarska, bola vyrobená vo Švédsku, ale jej vzhľad evokuje typické americké lokomotívy. A ten vzhľad neklame, pretože švédska lokomotívka Nohab tieto stroje vyrábala na základe americkej licencie. V Spojených štátoch sa tieto lokomotívy vyrábali už od 30 rokov pod označením F3. Existovali aj dvojdielne, trojdielne, štvordielne verzie pre vozbu ťažkých vlakov. Lokomotíva má dvojtaktný motor. Učí to ako loď. Ten rušňovodič mi slúbil, že mi to dajú do otáčok. Neviem, či som sa... Áno, dobre. Nepovedal, že to, čo sme počuli, 2000 konských síl, 2
dieselový motor. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa je 105 km. Pre maďarské železnice, ako spomínal kolega, bolo vyrobených 20 kusov. Bolo treba nahradiť párne rušňa aj v osobnej doprave a to vlastne z toho dôvodu bol vyvinutý rušeň 4781, známy podľa svojho tvarovania vpredu Bardotka alebo Cecaňa. Na základe tej doby, že Bridget Bardotová, veľká herečka, sa zjavovala v každom filme, ktorý sme tu mali. Pre pohon tohoto rušňa je vnútri zabudovaný stojatý 6-valcový preplňovaný motor o vrtaní 310 mm a výkone 1500 konských síl. Na to, aby tieto rušne mohli toto je ten štekavý zvuk, typický štekavý zvuk toho 6-valca 310-kového motora. Na to, aby tieto rušne mohli vykurovať aj vlaky osobnej dopravy, mali zabudovaný párny generátor typu PG500. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa 100 km za hodinu. Vyrobených bolo celkom 230 kusov v prevedení z párnych generátorov. Následne ešte vyrobili ďalších 82 kusov s tou konštrukčnou skupinou 2, teda T478-2 a bolo ich až 82 kusov. Ja by som ešte doplnil, že tieto rušne boli vyrábané v dvoch variantách. Varianta 678 slúžila výhradne pre nákladnú dopravu. Varianta 679 bola vyrábaná pre osobnú dopravu, nakoľko mala zabudovaný tiež párny generátor pre vykurovanie osobných vlakov parov. Len pre zaujímavosť,
a 17 kusov rušňov 678 pre nákladnú dopravu. Tieto rušne boli vyvážané napríklad aj do Iráku a bola by možno výroba týchto rušňov aj pokračovala ďalej. Ale bolo tu jedno RVHP, teda v časoch socializmu v Československej socialistickej republiky Rada vzájomnej hospodárskej pomoci, ktorá rozhodla, že rušne vysokého výkonu budú výhradne vyrábané v Sovietskom sveze. Reprezentantom týchto rušňov je Sergej. Áno. Ktorý nám vôjde na točňu. Zaujímavosťou tohoto rušňa je to, že pre jeho pohon nebol použitý dízlový štvortaktný motor, ale dvojtaktný. Označenie 14D40. Už pri tej dohádke som vám mal spomenúť, že prepojené dízlové motory dvojtaktné musia mať nielen turbodmýchadlo, ale aj mechanické dmýchadlo, teda kompresor, poháňaný mechanicky, aby vôbec bolo možné pri štarte nasať vzduch nad piest a následne ho stlačiť a priviesť tak spalovacie alebo k explózii a vykonaniu práce. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa bola 100 km za hodinu. Myslím, že aj tu na chlapci vám dajú do okáčok ten motor, aby ste mali možnosť si predstaviť, aký zvuk vydával tento rušek, keď viezol nákladný vlak. Charakteristická je tá doslova lodná siréna, by som povedal. Zahúkaš na veľkú, na veľkú. Dodaných pre Československej štátnej dráhy bolo 600 kusov tohoto typu rušňa. Zaujímavé je, že jestli sa počúvam sa. Každý sa chce pochváliť a ja im do toho tu rozprávam, tak som preto stíchol, aby ste si to vypočuli. Prenos výkonu diesel elektrický, aj tu je jednosmerné dynamo v strojovni a 6 račných motorov samostatne pre každé dvojkolesie. Tak to je zemetrasenie naozaj. Počul som dokonca aj takú legendu, neviem, či je to pravda, ale že vraj ten zvuk spôsoboval padanie tunelu. No ja už som tu začal otáčať nejaké tie papiere.